Čaute, som Tomáš Žáček, CEO Ecocapsule a dneska si povieme niečo o bezpečnosti Ecocapsule. V zásade je bezpečnosť Ecocapsule veľmi podobná bezpečnosti bežného rodinného domu. Proti nepriazným počasia chránia Ecocapsule veľmi hrubé steny, kde máme až viac ako 15 cm izolácie. Čiže použiteľnosť Ecocapsule je medzi minus 15 a plus 40 stupňov. Čo sa týka ochrany proti vlúpaniu, takisto pomáhajú tieto veľmi hrubé steny, sú veľmi hrubé dvere. Okná sú trojsklá, okrem toho sa tam nachádza kryt proti slnku, čiže to je ešte ďalšia dvojitá bezpečnosť. Ochranu proti bleskom zabezpečuje hromozvod, ktorý je umiestnený v stĺpe vrtule. Momentálne pracujeme na bezpečnostnom balíčku, kde si klient bude môcť doobjednať ďalšie prvky bezpečnosti, či už hardwareové prvky ako kamery, nejaký špeciálny zámok a tak ďalej, alebo softwareové ako napríklad GPS tracking, čo je ochrana proti ukradnutiu celej ekokapsule. Ecocapsulu vďaka špeciálnym vlastnostiam ako mobilita a veľkosť je možné umiestniť legálne kdekoľvek, pretože nepotrebuje stavebné povolenie, potrebuje iba súhlas majiteľa pozemku. Ďakujeme za podporu a tešíme sa na budúce.